Čaute. Môžete ma poznať. Volám sa Tikon, to už asi viete. A mám tu pre vás unboxing. Hádajte, čo som. No, čo budeme dneska unboxingovať. To je debilina. Dobre, takže prišiel mi držiak na tablet. Možno si hovoríte, čo to je za držak. Ale keď ho rozložím, to sa to bude oveľa viac. Tvrdí. Ja som ho polámal. Nie. Ja som ho polámal. Nie, robím si prdel. Nepolámal som ho. To by som mal potom píp. Dobre. Kurník, čo to nejde. Z jednou rukou sa mi to blbor. Prepáčte. Takže takto to vyzerá v normálnej podobe. Potom si toto ešte môžete nastaviť hociak vyššie, toto vyššie, napríklad takto. A potom, keď to chcete prepáčte za ten zvuk, ale keď to potom zase chcete zbaliť, máte to fajne maličké a obchá sa vám to hoci kde. Kľudne aj do vrecka. Takže, no to bol krátky unboxing. Tešte sa na ďalšie videjka a určite zanechajte like za tento unboxing. Zanechajte like, prosím. A dám vám čokoládu. Pošlem vám poštou. Dobre, takže ja už sa s vami rozlúčim. Čaute.